povzbudilo. Hrá sa veľmi útočný hokej. Miklikov, gól! Nádhera, prvý gól na týchto majstrovstvách sveta. Lepšie do pásma. Veľmi úspešne dohrali sezónu. Aj jemu sa tu darilo v Hartwall Aréne. Sa ale dostane aj po dialogovej príležitosti a v zápätí Olvecký. 2-0 pre Slovensko po zásahu aj na... Náš brankár podržal takisto proti takisto. Krásna prihrávka Kukuberka, Záborský 3-0. Kopecký hrá dál Radivojevič a 4-0 využitá presilovka. A tá ešte bude pokračovať. Myslím, ďalší rok proti Francúzom. Budáček, Šantanová strela, Miro Šantan využíva presilovku Peková. Už to padlo aj Šarkinu v zápase, v ktorom vyrovnal Martina Štrban, ktorú ohraničujú zatiaľ tieto čísla. 5-0 vedieme nad Francúzskom. Vydoval veľmi nádejne vyzerajúcu akciu. V dlhom presilovkovom čase opäť dôraz na defenzívu, pretože Francúzi sa nevzdávajú. A pozrite sa, aký gól padol do našej siete. To bola parádnička, toto Becker. Amar. A je tu zníženie na 2-5. Teraz už prišiel ten moment strely od modrej čiary, ktorý prinášal francúzskym hráčom. Výborne Andrej Sekera, ktorý vystihol prihrávku a púšťa sa dopredu. Vytvára prečíslenie Sekera. Pekná akcia, Becketový zákrok a je tam gól. Rudáček 6-2. 63 sekúnd pred koncom tohto zápasu. Slovaks here with 4 shots on goal. Still Slovakia with Martin Bartek scoring the second one. Scores the third one, Vidareni, assisted by Tomasz Zaborski. Slovakia with a fantastic occasion again. Good shot coming from distance. Marko Dano here. Dano into the empty net. It's just wide.
Any Christo, still Slovakia right there, scoring the fourth one! Dúfame, že to vidne. Odkaz ľuďom, ktorí vám fandia, znova bude eufória? No, tak tým ďakujeme, ale myslím si, že tam viac nepraje nikoho, tak tých pozdravujem a mohli by si to odpustiť už. Díky. No, dík.